Vivat Academia, vivat professores, vivat Academia, vivat professores, vivat membrum quolide, vivat membra queride, semper sint in fore, semper sint in fore. Poďte mi, aby som sa obrátila krátkym príhovorom k svojim žiakom. Milí študenti, v živote človeka bývajú chvíle, ktoré sa vrývajú hlboko do pamäti. Chvíle, na ktoré sa nikdy nezabúda. Práve teraz prežívate jednu z nich. Pripla som vám zelenú stužku nádeje. A tá nádej, čistota a jas mladosti sa teraz zrkadlí vo vašich očiach. Chcela by som, aby ste si ju zachovali nadlho. Pred 4 rokmi ste prekročili prah tejto školy. Spojila nás spoločná práca i dlhá reťaz radostných i menej radostných chvíľ, ktoré sme spolu prežili. Vtedy, pred 4 rokmi vás viedol vznešený cieľ. Túžba venovať sa záhradníctvu, naplňať svet zeleňou a kvetmi, spríjemňovať ľuďom život na zemi, premieňať našu vlast v kvitnúcu záhradu. Je pochopiteľné, že skutočnosť nemohla splniť všetky vaše predstavy a očakávania. Mali ste príliš veľké ideály. Ale táto škola vám otvorila brány do života. Ukázala vám, akou cestou sa máte uberať, aby ste v ňom niečo znamenali a dosiahli. Počas štúdia ste spoznali nových profesorov a vychovávateľov. Nie, nebudem vášmu kritickému pohľadu nahovárať, že sú to ideálne a dokonalé bytosti. Príde čas, keď si s vďačnosťou spomeniete na svojich učiteľov, na v podstate celkom obyčajných ľudí s chybami a nedostatkami, ktorí sa vám niekedy zdali snáď trochu smiešní a podivní. Jedného dňa pochopíte, ako múdro a citlivo vás usmerňovali na ceste k vytýčenému cieľu, s akou láskou a starostlivosťou vás vodili po sfére poznania, ako nezištne vás obohacovali pokladom neoceniteľným vedomosťami. Iba tie môžu dať človeku zdravé sebavedomie, o ktorého nik nepripraví. Chcem, aby ste v tento slávnostný, neopakovateľný večer nezabudli na tých, ktorí naplňajú váš život nenahraditeľným teplom rodného domova. Na tých, ktorí vždy najdlhšie prežívajú vaše radosti, starosti. Na tých, ktorí teraz hrdosťou a dojatím hľadia na vás, na svoje dospelé deti. Predovšetkým im patrí vaša vďačnosť. Vďačnosť za život, ktorý je napriek všetkému krásny. Vďačnosť za možnosť učiť sa a mať pocit, že na svete je miesto, kde vždy nájdete útočište, lásku a pochopenie. Milí študenti, prajem vám túto slávnostnú chvíľu, aby ste úspešne zložili maturitné skúšky, aby sa z vás stali čestní, statoční, dobrí ľudia, ktorí dokážu správne čítať z najmúdrejšej knihy ľudstva Zeme a zanechajú na tejto zemi malé svetielko svojej usilovnej práce. K tomu nech vás zavezuje zelená stužka, symbol hranice medzi detstvom a dospelosťou, ale aj mladosti a nádeje. A teraz vyhníme času na šťastný štart 4. A do sveta dospelosti, na úspešnú maturitu.